Jediné, čo teraz treba, je nájsť tvoj rodný list. Do garáže pôjdete jedine cez moju mŕtvolu. Kde je Lenka? Zobrala si bol. Vraj musí riešiť niečo osudové. Môžeme pokračovať? Ježišmarja, to je jak z filmu. Ešte lepšie, lebo toto je naozaj. Teraz ho niekde. Dobre, schovám. Aby ho henty nenašli. Dole. Á, tu ste. Tak čo, máte? Oteckovia. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.